Môj príbeh korony bol zase na druhej strane super príjemný, pretože som asi od 16 rokov, čo pracujem, mala prvýkrát v živote takéto pracovné vákuum. Čiže nech to bolo akokoľvek možno pre niektorých ľudí kruté, tak si myslím, že tá korona priniesla jednoznačné správy o tom, že ty nevieš vydržať s týmto človekom v jednom byte, ako s ním chceš vlastne potom vydržať v živote. Žijeme my naozaj také životy, ktoré sú vhodné pre rodinu? Základ všetkého je naozaj to prijatie, nie ten boj s tým, ako to je. A potom som prijala to, aká som. Ja to odovzdávam do rúk dianiu, vesmíru, Bohu, tej dokonalosti, ako to má byť. A ja sa vlastne nemám čoho báť, lebo bude to, jak to má byť, a keď to aj napríklad pokazím, je to v tom danom momente to najlepšie, čo sa mi mohlo stať, lebo potrebujem zažiť pokazenie situácie. Adela, tak vítaj v Power Logic Space and Coffee a som rád, že si prijala pozvanie, si taký ctený hosť. Tuto pre mňa som aj taký trošku nervózny. Ja som aj trošku nervózna, ale ja som dnes nahrávala iný podcast a tiež ako moderátor som trošku nervózna, lebo máš to v rukách, vieš, musíš to viesť, takže teraz je to pre mňa oddych a ďakujem za pozvanie a mala som super kávu s kokosovým mliekom. Bolo to perfektné. A ešte MCT, ale som ti tam primiešal. Tak preto verím, že máš dostatok energie, aby si mi tiež aj pomohla v tomto rozhovore. Ale nie, celkovo, že poďme rovno na vec. Ja sa tak rozmýšľam, že kde začať, hej, že to je také, že najťažšie začať a tak. A ja mám stále takú tú jednu tému, že jednak mi veľmi stále rezonuje téma korona. A teraz taký, že tvoj prístup k tomu, lebo som čítal tvoje komentáre na HN a v podstate taký, veľmi vo mne rezonuje taká veta, že si napísala taký blog, že každý máme svoju koronu a že vlastne tá korona je tu pre nás niečo, čo nás má niečo naučiť, niečo to spúšťa, niečo to akceleruje a niečo nám to ukazuje. A tak ma tak zaujíma ten tvoj prístup, že vlastne ako ty si to prežila. Hej, že ako si to zobrala? No, začnem s tým, že si už vlastne nepamätám, o čom bol ten blog, len viem, že som taký písala, ale myslím, že som to písala ešte predtým, než sa naplno korona rozbehla, takže to bolo skôr o tom, že vždy je niečo v médiách, čoho sa bojíme a vždy máme niečo v našich životoch, čoho sa bojíme a že v tom máme každý tú svoju koronu, tak tú prioritu, ktorá nám spôsobuje ten najväčší strach a ktorý nás samozrejme má čo učiť a s ktorým máme sa prečo stretnúť. A potom samozrejme tá korona ukázala nejaké svoje parametre, tak som sa začala tiež tak na ňu pozerať z tých rôznych hľadisk. Mňa osobne skôr znepokojila z ekonomického hľadiska, lebo som videla a vedela, že sa to veľa ľudí dotýka existenčne. Takže to bolo to vnímanie tej reality mojej, že aha, toto nie je fajn. Sledovala som večer správy, prepustili neviem koľko x ľudí, táto firma ide do krachu a tak ďalej. Čiže z toho mi bolo tak smutno, lebo som nejak súcitila s tým okolitým svetom. Môj príbeh korony bol zase na druhej strane super príjemný, pretože som asi od 16 rokov, čo pracujem, mala prvýkrát v živote takéto pracovné vákuum. A to nehovorím, že som vždy pracovala rovnako intenzívne, ale vždy bolo niečo v hlave, na čo treba myslieť, lebo vtedy bude to a vtedy ono a tu máme ten diár a tuto kombinujeme vysokú školu s fanrádiom a potom už kombinujeme iné veci s inými. A stále som to vždy tak nejako organizovala v tom svojom živote a teraz to bolo zrazu celé preč. A ja som sa mohla nadýchnuť a vydýchnuť a bolo to o tom, že prvýkrát som zažila také, čo idem teraz robiť? Ja môžem robiť, čo chcem. Idem skúsiť uvariť takúto vec, lebo ja nie som nejaký kuchár, lebo nemám na to čas. Tak som sa pustila do varenia, oveľa viac som cvičila, bola som viac doma, mali sme psa v dočasnej starostlivosti. Zrazu som mohla tak, ako keby som vystúpila zo svojho vlastného života a veľmi dobre mi to padlo. No a v tom všeobecnom, a strašne dlho odpovedám asi, nie? Ešte,
Áno, ale ja ti poviem naozaj, že... Nechceš mi skočiť do reči na preistotu? Nie, ale že ja ti poviem naozaj, že týmto ma provokuješ v zmysle, že ja som to tak pozoroval, že počas tej korony bol obrovský rozdiel, že presne, že vlajme to, že single ľudia, alebo mm-hmm. takto, že ľudia, ktorí majú, dajme tomu, že sami sa živia, živnostníci a to je jedno, že presne vzniklo nejaké vákuum a teraz aj taký spoločenský, ako keby spoločenské povolenie, že v podstate aj tak nemáš čo, lebo všetci sme na tom rovnako, je nejaká karanténa, tak proste oddychni si. A na druhej strane, že my sme to aj tak, že proste máš tie deti a rodičia a teraz zrazu deti nechodia do škôlky, do školy. A teraz, že ja som videl, keď som sa stretal, že obrovský rozdiel, že rodiny a rodičia normálne, že oči prekrútené, úplne, že zburanie celého systému, adaptácia s vyplazeným jazykom od rána do večera a ešte proste aj tú robotu nejak vykrývať, hej, že stále akože držať, nikto nevie, že čo bude. A tam bol obrovský problém, ja som zrazu že mal, že ani už vôbec čas, hej, ja teraz, že doma deti, striedanie, ako, kde, školky zrušené, kedy to príde, deti doma nervózne, hej, lebo oni takisto... No, veď ja si myslím, že tak ako si aj hovoril, že tá korona ukázala nejaké pravdy, alebo akcelerovala, ako to hovorí tvoja žena, že sú veci, ktoré dokážeme, či vzťahové, pracovné, životné, filozofické, vnútorné, osobnostné, nejak dávať pod ten koberec a nejak sa to snáď niekedy vyrieši, alebo zabudne sa na to, alebo nejak sa to rozplynie. A teraz tá korona vlastne nás nechala s tou pravdou samých. Moja pravda, ktorá sa mne mala ukázať, bola, že toto si potrebovala, ty potrebuješ pokoj, ty potrebuješ vystúpiť z toho všetkého, čo sa deje. Môžem teraz skočiť len doreč? A nemala si ty pocity také, že... A zase, že niektorí ľudia mali že strach, že čo teraz, hej, že zrazu, že nemám to, čo som bola zvyknutá, hej, že niečo, že zrazu, že si sama, hej, zrazu, že máš ten čas a že taká vlastne aj úzkosť z toho, že vzniká. Z toho som nemala vôbec úzkosť, ja som bola konečne rada, že som tak sama, alebo že som dobre. S mojím mužom, s ktorým žijem a vlastne... A tak si mala asi, že máš toho muža. Áno, že vlastne to jasné. Niekto môže byť, že sám, hej, že... Ale aj to je nejaká tá pravda, s ktorou sa asi ten človek musí vysporiadať. Uh-huh. Že možno pred tou samotou doteraz len unikal a nemal ju vyriešenú. Lebo byť sám a sám je rozdiel. Byť sám s tým, že som v tom prijatí tej samoty a že s tým viem žiť v nejakom svojom principiálnom šťastí je veľký rozdiel oproti tomu, že som sám a nepripúšťam si to a radšej sa utiekam do nejakej, hoc aj možno neúplne najlepšej spoločnosti, len aby som stále bol rozptýlený. A zrazu tá korona ukázala tú pravdu, že ty nevieš byť sám, tak poď to riešiť. Tak. Lebo samotu nevyriešime tým, že budeme pred ňou unikať tak ako hocičo. Čiže nech to bolo akokoľvek možno pre niektorých ľudí kruté, tak si myslím, že tá korona priniesla jednoznačné správy o tom, že ty nevieš vydržať s týmto človekom v jednom byte, ako s ním chceš vlastne potom vydržať v živote. To, že sa nevidíte, lebo je práca a sú za ne prázdnenosti rôzne, neznamená, že ten vzťah je v poriadku. Takže ak skončí korona, tak poďme sa rozviesť alebo poďme hľadať nejaké iné riešenie. Takže pre mňa to malo zmysel. Pre mňa zase osobne to bola skôr taká odmena, ktorá mi naozaj ukázala, že skúsi takéto korony dávať do života viac, aby si menej pracovala. Aspoň mesačné, také raz do roka. No a to aj pri tejto práci je to veľmi zvláštne. To je na dlho, lebo tam nie sú že mesačné výpadky. To je vždy sa niečo niekde končí, prelína, začína. Ale možno aj s tými rodinami to, čo si ukázalo. Pretože ja premýšľam nad tým, a možno to teraz bude znieť tak možno neuvážene, ale žijeme my naozaj také životy, ktoré sú vhodné pre rodinu? Lebo tak sme si zvykli, že mať rodinu je vlastne ten základ a je to super a všetci sa uchádzajú o to mať rodinu, len ja si myslím, že my nežijeme už dávno tak, ako sa žilo kedysi, keď tá rodina mala aj na seba čas, že čo aj rodičia prišli od druhej z práce, nemali už čo, alebo pracovali niekde na svojom pozemku, do toho zapájali aj svoje deti. A teraz je to také, že vlastne ja si myslím, že veľa rodičov žije jeden single, pracovný, workoholický život, do ktorého, lebo máme ten zvyk, sme nejak zapasovali tie deti. A teraz prišla korona, bolo to, že veď ja to vlastne vôbec nezvládam. Že tie deti ma vlastne nejakým spôsobom vyrušujú v tom celom, pri všetkej láske a tom všetkom. Tak som si tak hovorila, ako som okolo seba videla všetkých tých upachtených rodičov, že možno je to aj otázka, ktorú si možno treba položiť, že je, ako fungujeme ako spoločnosť, do akej miery si tú rodinu naozaj vážime a ctíme, alebo do akej miery ju len deklarujeme. A že či sa s tým dá niečo robiť, lebo ja rodinu považujem za stylný stavebný kameň, pokiaľ je funkčná, nie za každú cenu. A že možno by sme tam mali nachádzať viac času a priestoru na ňu. Trafila si, ako ja poviem osobne, môj klinec po hlavičke, že ja som si tým prešiel a musím
úprimne a s pokorou priznať, že áno, som sa pristihol pri tom, že ako som zvyknutý, že počas tých pracovných dní, hej, že frčím. Ja som zase taký, že víkendy už vypínam, hej, že aj sociálne médiá si porobím veci a to viem. Hej, a potom a to tiež mnohí nevedia. Aj, sa venujem rodine a tak ja proste nerobím. Hej, ani maily neotváram, počítač, to viem. Ale áno, prišlo aj k tomu, že vlastne som potreboval ísť už o 4. domov, alebo o 3. niekedy po obede, jak hovoríš, hej, že, ale tým, že žena potrebovala pomoc, lebo už deti a som s nimi bol oveľa viac a bola to náročná adaptácia, som predýchaval. Problém bol, že ja som mal vlastne ako keby, áno, že mal som aj tú zodpovednosť, podnikanie a tak ďalej, čiže ako keby vyvažovať to, že jednak som mal stres aj tu, lebo trebalo to ťahať, ja som zase nemal, že takto, ale na druhej strane aj tá rodina to potrebovala oveľa viac, aj tie deti. A ja som do toho išiel, ale som na sebe pozoroval, že si pána, že vlastne pohodlnejšie mi je ísť bez práce, mi to liezlo na nervy a strašne veľa tých myšlienok, že ja, je toto akože možné, že je to pre mňa, že mňa toto akože nebaví, ale vlastne som to prečisťoval. A potom ako som ostal v tom strachu, hej, svojom, že a s deťmi a že vlastne však nemám kde ísť, tak idem s nimi chodiť a do prírody a zrazu som bol akože v pohode, hej, a nič sa nezrutilo. A zrazu sa mi otvára, zrazu som tie deti videl vlastne v rôznych situáciách, oveľa lepší vzťah s nimi. V ktorých si ich nevidel predtým. No, takže... Ale mám s nimi aj lepší vzťah, hej, ja to vidím. Áno, a bolo to cez ten pláč, cez rôzne ako keby naše emócie. Cez nervozitu. Cez nervozitu, takto som držal niekedy Lauru a hovorí, že ja už nerič. Má dosť veľkou hlavu Laura, podľa mňa. To normálne, však takto je, samozrejme potom ma to hneď prešlo, hovorím, že pánečky, že to proste boli tam, akože lietali emócie. No tak vidíš, tak možno, že teda, lebo ja vždy s takou opatrnosťou pristupujem k nejakým môjim názorom a že toto skôr to tak hľadám, že možno to nebolo o položení si otázky, ako deklarujeme, ako reálne žijeme rodinný život, ale že pomohla tá korona to aj tak nejak očistiť a ukázať a možno sa prebojovať v odzokách, možno nejakým kvalitnejším vzťahom, že to je super. To určite, ja to ako rodič priznám a ja pozorujem jednu vec a budem taký, že kritický, je to nejaká vec, ktorú chcem otvoriť do spoločnosti a ja si myslím, že veľa mužov má dosť vysoké ego a mám ho aj ja v niektorých veciach, snažím sa s ním pracovať a priznám si len, že tvárime sa, že my v biznise zarábame veci a tak ďalej, že my živíme rodinu a tak, ale myslím, že je to pohodlnejšie, lebo keď som mal byť ako keby na materskej a s tou ženou a vidieť toto, čo tam všetko je doma a ja som bol také, že dal som si také celé dní, že Lucia, tak chod si už oddychnúť, budem tu pol dňa od rána s deťmi. Zrútil si sa. Ty kokos, prišiel domov, ja už nervózne hovorím, že ani, so mnou, ani nehovor so mnou, že nič, no, že psychiatria, hej, že... Že mám dosť, hej, tu proste ohúčaný, niečo, v kuse treba, nemáš chvíľku, ako keby to je normálne. Ja som aj niekedy povedal, že to je mučenie, to je proste, a potom som si to tak akože preformuloval, že synu to je vojna, hej, že syn na vojne. Stále hovorím o rodičovstve. Hej, ale nie, že syn na vojenskom výcviku okay. A že teraz sa z chlapca stáva chlap, reálne. A tak, a potom ako keby dobre bolo sa stretnúť s ďalšími akože mužmi a keď som stretol takých tých, som videl, že vedomejších a takých, že ma posilnili že, a mi povedali, že zlatý môj, no áno, máš toto zvládnuť, že nebuď sračka, hej, jak sa hovorí akože priamo, ale potom vlastne stretneš takých, že čo rieša to žena má robiť, to by si nemal, toto však chod do tej roty, vysvetli aj, že ty robíš a rôzne takéto akože názory, vieš. No ale zase myslím, že v tom je vždy súčinnosť oboch. Že no akože to je súčinnosť, akože oni si v tom páre, to je... Si to dovolia navzájom. Je to vina, to je ich dohoda. Je to má byť dohoda. Len som, vieš čo ja vnímam, že otázka je, že či je to fakt dohoda a sú obidvaja spokojní a majú to tak, lebo poznám také páry, že... Nie, nehovorím o dohode, ja nehovorím o tom, že si to akože verbálne sa dohodnú a že sú reálne spokojní. Myslím, že to je dohoda tých dvoch to ego tej ženy a toho muža sa dohodne a nemusí byť ani jeden spokojný, lebo však ego nehľada spokojnosť, ego hľada živenie. A ja si myslím, že aj žena, ktorá chce dokázať, že všetko dokáže, aj postarať sa o deti, aj upratať byt, aj chodiť do práce, aj ešte super sexy vyzerať, vlastne tiež vychádza zo svojho ega. Aj to je prejav silného ega. A to je tam. A teraz vlastne ja sa dostávam k takej teórii, ktorú študujem z pohľadu funkčnej medicíny. A funkčná medicína ako zachádza tam, že k tej prírodnej rovnováhe. A teraz, že máme niekde vo svete nejakú mužskú energiu a ženskú energiu. A že to je práve že ten problém, že prevláda tu mužská energia ega, jednak v spoločnosti, a jednak práve, že ženy vstupujú viacej do mužskej energie. A vlastne, že z toho sú často choré.
Hej. A to je presne to, že chcem zvládnuť aj toto, aj toto, aj toto, aj toto. A to je vlastne ako keby ide to smerom viac k mužskej energii a zo ženy sa stáva až taký muž. Bojovník. Bojovník a potom aj v páre nastáva akože tá nesúlad, pretože tam má ako keby mužská a ženská energia, ak ten yin-yang alebo nejaký balans do seba zapadnúť a máme tu svoje role ako keby prírodou dané. A to nehovorí nič o tom, že si nemáme pomôcť a ja nemôžem prať. Nie, role nie sú o tom, že patríš ku sporáku, ale tak. Skôr nejaké, by som povedala, prejavy tej ženskej. Nie, ale tak zároveň, že podľa mňa, že keď si na materskej a tak ďalej, tak v tomto období už ako keby prácu do nejakej miery, hej, že to musí byť ako keby tvoja tretia priorita, že ako keby nice to have, hej, že keď máš chuť a keď ti vyjde čas, tak áno, ale že aby nebol z toho stres pre tú ženu. Lebo ten stres je dosť s tými deťmi, potom sa nevenuje vlastne ako keby že deťom a muž. Vieš, že je to tak, že a ja stále hovorím, a ja si to priznám, že niektoré veci, no proste nemám takú empatiu, no proste ja nemám ženský zmysel, nezmysel, že proste keď raz proste to dieťa reve, tak mňa to netrhá, jak to trhá moju manželku, pretože jej hormóny inak fungujú a pre mňa je to, no tá pláčeš, tá poplač, hej. A ona vníma tam úplne všetky energie, emócie za tým a tak ďalej. Aha. No tak hovorím, tam mi to vysvetlí, tak dobre, hej. A... Tak ale možno to nie je o žene a mužovi, je to o tom, kto si ako veci pripúšťa možno. Aj to, ako... aj to. Ale to... rodičia nás prekračovali, keď sme sa hodili o zem a plakali sme, takže no. Aj mama, aj otec. Takže vidíš, hej, že ako... to je také, ale toto vnímam, ako takto to pozorujem, že... mužská, ženská energia, to je taká fascinujúca téma pre mňa a to som sa spýtať, že si sa s tým ty tak stretla v rámci všetkého. Jasné, akože hľadám to aj v sebe, pretože napríklad tam, kde pracujem ja, je to tiež dosť o, ale neviem, že či mužskej energii, ale je tam samozrejme veľa mužov a je to taký, by som povedala, drsnejší priemysel. Teraz nemyslím v tom, že by tam boli ľudia bezcharakterní a išli cez mŕtvoly, to vôbec nie. Ja práve že s veľa ľuďmi z toho, nazvime to showbiznisu, mám veľmi dobré vzťahy a myslím si, že majú veľmi kvalitné charakterové ľudské prejavy. Ale akože nepárame sa tam, hovoríme si na rovinu, keď máme porady, to je aký nápad, to je hovadina. A musíš to tak, akože trénuje ti to ego, že nesmú sa ťa veci dotýkať a už vlastne aj to, že ťa ľudia riešia a niektorí ťa nemusia mať radi, tak trénuje ti to ego a mám dojem, že ja mám ako keby viac, alebo mám relatívne veľa toho mužského v sebe a chvíľu som mala také obdobie, že som s tým bola nespokojná. Teraz som na silu riešila, že mala by som asi nosiť tie dlhé batikové sukne a teraz dať si tu ten kvet do vlasov a chodiť niekde skákať po lúke, ale mne to bolo veľmi proti mojej srsti, ktorú mám takú rečiu. A potom som si uvedomila, že základ všetkého je naozaj to prijatie, nie ten boj s tým, ako to ja. Potom som prijala to, aká som a prijala som to vlastne pozitívne, lebo som si povedala, to, čo je vo mne mužské, alebo také chalanské, by som skôr povedala, a možno dokonca je to detské hravé, mi umožňuje zažívať absurdné, smiešné situácie, keď modurujeme so Saifom, lebo ideme do takého drsnejšieho chalanského humoru. Dokážem v mužskej partii konkurovať možno nejakými nápadmi a pohľadmi na svet. Neprežívam veci nejako príliš, nehovorím, že emotívne, aj ich emotívne prežívam, ale nejdem do seba deštrukcie. Nezaplačem sa slzami a neparalizujem sa tým. Takže som začala akoby tú svoju možno vypuklejšiu mužskú stránku vnímať pozitívne, lebo to som ja a prinieslo mi to veľa pozitív v živote. Takže... Ja s tým súhlasím, ja som to nechcel tak, že povedať, že presne, že sú ženy, ktoré môžu mať presne viac tej mužskej energie a teraz keď si to popísala, tak to celé dáva zmysel, ale tam je len otázka, že keď si zdravá, hej? Keď si zdravá a všetko ti tak presne funguje, to je to prijatie a si ako keby ty v tej svojej v tom rovnováhe, hej, lebo ty vlastne si v nejakej roli, máš tu nejakú úlohu, máš nejaké jadro osobnosti a to je také tvoje, hej, nejaké gény a to je v poriadku, ale ako náhle vieš, že asi spokojná, lebo ten život ti ide, hej, proste berieš to, ak ty hovoríš prirodzene, lebo takto prijímam to, je to normálne a viem si to, tak nebudem ja nosiť tú sukňu, hej, lebo proste radšej si... Batikovú dlhu, ináč nosím sukňu. Tak, ale vieš, ale tam nastáva ten problém, že keď tá žena vlastne akože začína byť, že chorá, nespokojná, nejaké choroby prídu a tak ďalej a tak ďalej. A to je vlastne často ako keby, že z toho, že zoberie si ako keby veľa tých vecí na seba, lebo povie si, že aj toto chcem zvládnuť, aj toto, hej. A tam ide ako keby takým štýlom trošku jak chlap, hej, hrdina, že ja to zvládnem a tak ďalej. Ale ten chlap má na to ako keby to, aby nosil toho mamuta. A paradoxne, a toto ako môže byť, to samozrejme aj takto, ja verím v to, že všetky tie veci, ktoré sa nám aj fyzicky dejú, nám signalizujú niečo aj o našom vnútre, ale vždy tak beriem ohľad na to, že nás sledujú rôzni ľudia, nie každý to musí takto vidieť, ale zas na druhej strane, ako hovorí, že ten muž je ten, ktorý to unesie, ja práve
si myslím, že muži by nám, žena mali byť vzorom v tom, že ten chlap si seba natoľko váži, že on si vie oddychnúť, že on si sadne, on sa vyvalí na ten gauč. A to my ženy máme pocit, tak ja prídem z roboty a ty ešte tu ležíš aj na gauči, ale vie, to je perfektné, že on si to dovolí, lebo my prídeme z roboty a hneď ideme, ešte naložím práčku, ešte hodím hento, a pocvičím si, a dám si pleťovú masku, aby som ešte večer bola super, super vyliftingovaná. A ten chlap si láhne na ten gauč. A vlastne nás podľa mňa ženy irituje, nie to, že leží na gauči, ale že mu závidíme, že si to dovolí. Takže to je podľa mňa aj sila toho muža, že tak ja som tu, som super a preto si zaslúžim si trošku poležkať. A my sa vnímame, že aby ma niekto uznal hodnou, tak sa musím 4 dní za sebou pachtiť. Je to také. Aby som sa prepachtil ako uznaniu. Čo, no a potom je to zaujímavé, že koniec koncov sa dostávame ako k tej téme asi, že seba hodnota a seba dôvera, hej, že to sú také odlišné veci. A to je zaujímavé, aspoň ja to tak sledujem, hej, v tomto živote, že tiež som to akože tak nevnímal, ale je to fakt veľký rozdiel, hej, že či máš seba dôveru, že si povieš, že tam je ten kopec, ja na ňo vyjdem, lebo však keď na to potrebujem potrénovať, tak na to vyjdem. Ale tá seba hodnota, že vlastne ľudia, ja stretám veľa ľudí, ktorí aj vyjdú na ten kopec, vidú na to, sa netešia. A si povedia, že ale Fero vyjde ešte na vyšší kopec. To je o sebahodnote? To je podľa mňa o sebahodnote. To je o sebahodnote? Skôr si myslím, že to o egu, lebo ego nikdy nie je spokojné. Ako to je kombinácia asi, ale ako mi ide o to, že čo tak sledujem, ale niekde to aj vidím na sebe, že ty normálne, že urobíš niečo, nakreslíš pekný obraz, ale ty ho nakreslíš a už hneď vlastne... na inom príklade. A ja som to povedal na rovinu mojej mame. Hej, moja mama urobí úžasný koláč a serveruje ti to s tým, že no daj si, no neviem, či to úplne vyšlo. Vieš, lebo tak nemám akože... Či ale sa tak mi to sú tie vzorce výchovy. To je so mnou, keď sa ženy fotia, tak to je za každým. Joj, fotíte sa aj so starými? A jo, ja musím sa prijať inak postaviť, aby som tučná nebola. Brucho mi zakryte, postavte sa predo mňa. Ja hovorím, že ženy vám hrabe. Ale možno paradoxne, že keď to ešte hovoria, tak to tak v sebe nemajú. Ale práve, že ľudia, čo to nehovoria a držia to v sebe, ja to potom, ako keď ideme také do hlbších konverzácií, ja to zrazu vidím aj, lebo vieš, robím kempy s ľuďmi, rozvojové a tak ďalej. A ty vidíš, že oni akože normálne nemajú ako keby tú lásku voči sebe, že som dostatočne dobrý. No, že som dostatočne dobrý, že ja už aj tým, že som sa prekonal, ja neviem, však niekedy som nezabehol 5 km, teraz už zabehnem 10 a som ale, na to hrdý. Ale ja si myslím, že práve možno, že to je chyba hľadať tú seba hodnotu cez tie veci, ktoré sme dokázali, lebo človek by mal poznať svoju hodnotu, aj keby neodbehol ani 100 metrov. To je to. Áno. Že stále ako keby si to podmienujeme, že veď minule si odbehol 5, teraz 10, tak teraz už máš väčšiu seba hodnotu. Tá hodnota je už definovaná len tým, že tu sme, ako ja takto vnímam. A keby som ja celý deň v absolútnej sebaláske presedela na dvore a pozerala sa do slnka, natretá nejakým vysokým faktorom, tak si myslím, že pre ľudstvo urobím viac tým svojim pokojným a úplne vyrovnaným vyžarovaním, ako keby som v neustálom zmetku a seba analyzovaní a seba spochybňovaní odbehla 4 maratóny za deň. Takže stále ako keby si to seba hodnotu niečím podmieňujeme. A áno, rozumiem tomu, je to ťažké, lebo žijeme v spoločnosti, ktorá je o uznaní, lajkoch, úspechoch, ten je výnimočný, ten vytrča, kto je tvojim vzorom tak. A tam je nejaký vzor. Takže je to asi možno zložité sa z tých vzorcov dostať von. A áno, a my ženy to máme ešte v takých tých rodových a tých dlhodobých vzorcoch ešte silnejšie, lebo ten chlapec už len tým, že sa narodil s niečím takým výraznejším medzi nohami, tak už má ako tú hodnotu v podstate historicky takú väčšiu. Ale vieš čo, ja ti poviem to, že by si sa čudovala a nech ty, čo a to nehovorím s pocitom krivdy, ja by som to áno, ale nie, že by sa čudovala, že ja zase vyjadrím za chlapov, že my to len nedávame na vonok vedieť. Tak ako, že možno. Lebo to sú zase tie vzorce, že by ste to nemali dávať na vonok vedieť. Lebo chlapi neplačú. Hej, to je ďalšia a vec. A realita je, že aj ľudia, čo nás sledujú, že ja chcem proste povedať aj na rovinu, že a ja proste teraz v tom období života idem do tohto a len vidím, že koľkokrát ja som len ovplyvnený a vystresovaný tým, že mám niečo znamenať spoločnosti, že už vlastne to sú všetko externé faktory a vždy mi len pomáha proste ísť tak ako k sebe. A vlastne a reálne si povedať, že vlastne to sa mi akože tak, že niekedy nepáči, ale učím sa to prijímať, že vlastne vnímať to, že čo tá spoločnosť, hej, celé to ako keby na nás vali externú motiváciu a rôzne vlastne vytvárania v podstate idol toho, ako to má byť a čo je úspech, čo nie je úspech, hej. Čo, ale teba sa to nemusí týkať, aj keď v podnikaní týka sa ťa to, lebo ty, v podstate ja len to vnímam, že pravidelne ako keby čelíš
tomu, že ty vstupuješ do nejakého prostredia, do nejakého priestoru. A ty tam vstúpiš silná, ale za nejaký čas tam sa to na teba kumuluje. Hej. A teraz napríklad, z môjho pohľadu, nastal problém, že ja som nemal čas vystúpiť z toho priestoru. Hej, že nebola dovolenka, nebola ako keby takýto, takéto, že vstúpiš, vystúpiš. Hej, že vstúpiš do nejakého priestoru a si tam, A, vzduch sa vydýchava. Mm-hmm. Hej, a ty sa začínaš akože trošku už dusiť. A už je tam ťažko. A už na teba a prečo, že si tam dlho? Alebo že si neodvihnutý? Tam dlho, a že ty vlastne ako keby tvoja myseľ, tá naša myseľ podľa mňa veľmi funguje na tom, ako keby spracováva všetko, čo vidí. Hej, ja som taký ešte, že moja myseľ je veľký pozorovateľ, taký vedec a proste ja všetko prijímam z okolia, vyhodnocujem a potom vlastne tá myseľ skladá vzorce. Tak ale to vieš, že ťa nevyčerpáva prostredie, ale ty sám sa vyčerpávaš. No však hej, no to je tá moja myseľ a práca. Dovtedy ťa to bude vyčerpať a dovtedy budeš v takýchto prostrediach, kým sa to nenaučíš. No len ja to pozorujem, že vlastne my, ako môžeme to nazvať, ako keby nejaká spoločnosť, veľmi fungujeme na úrovni tej mysli. Hej, že snažíme sa všetko vedecky si zdôvodniť, vyhodnotiť, vytvoriť koncepty hej, a nájsť tom ako keby racionalizáciu a nájsť tom riešenie. Mm-hmm. Ale to riešenie je jednoduché, že nechaj tú mysel, vystup z priestoru, chodí robiť akože niečo iné a nešpekuluj okolo toho toľko. Hej. Mm-hmm. Ale často vidím ľudí, keď máme aj na kempoch a tak ďalej, že ja už som aj tak trošku zmenil ako keby ten prístup, že ja som tak začal všetko, že vedecky a dôkazy a životospráva presne takto, takto. A často aj ako dávam ako z tej vedy tie veci, lebo samozrejme tá veda je dôležitá a sú tam veci, ale tam teda ten balans, hej, že lebo vieš, otázka, kde môžeme mať najlepšie vedecké spísané veci, ale otázka je tá reálne žitie, hej, ako to praktizuje, že ako to vlastne naozaj človek preciťuje, či tomu verí, hej, že si poznáš, ty si mala tohto fascinujúceho človeka aj vo svojej show, Bruce'a Liptona, tak tam je vlastne ten kľúč podľa mňa zakopaný, že vlastne tá biológia, teda on vlastne aj hlása tú vedu za tým, že aká sila je tá veda toho presvedčenia, tomu, čo naozaj veríš. Hej, a jak to vlastne človek dostáva do seba cez tú energiu. Tak ale ja si nemyslím, že medzi tým treba hľadať nejaký balans, lebo mne vždy ľudia hovoria, že ja v tieto akoby duchovné veci alebo to nejak neverím, ja som taký racionálny človek, ale ja som tiež veľmi racionálny človek a moje rácio potrebuje akoby rozumieť svoje duši. A ja to neoddelujem, ja neoddelujem vedu od emócie, pocitov, podľa mňa všetko to hovorí o tom istom vlastne a že sa to niekde v niečom stretáva, ale my máme pocit, že to musíme nejak oddelovať a balancovať. Pre mňa je to v jednej guči. Toto je veľmi zaujímavé a to mi dáva zmysel a páči sa mi, že tak ako keby naburávaš ten koncept balancu, hej, lebo počúvame to všade, že balans. A keď ja poviem, že čo je pre mňa balans práca a rodina a sám ja, tak je to úplne niečo iné ako u niekoho iného. Hej. Mm. Že keď niekto povie, že ja poviem, že robím 12 hodín denne a je to pre mňa, že balans, ja to mám rád, hej, že to je dobré, hej. A teraz sa práve, že mám robiť menej a viac ako keby iné veci a nemám dostatok času pre seba, hej, tak to nie je pre mňa balans. Hej. A pritom niekto je takto, hej, že nastavený. Čiže ten balans je tiež veľmi relatívny. A pokiaľ si človek udržiava nejakú svoju energiu, či už v práci, alebo aj v tom voľnom čase, že ho to skôr energizuje, ako dezenergizuje, môže to byť aj práca a môže to byť aj voľný čas, tak vlastne to má dobre namiešané v tom jednom. Ako ja tak nie som úplne fanúšik tejto duality, že poďme to vyvažovať, že ako v práci, ako v rodine, ako vyvažuješ povinnosti s voľným časom. Pre mňa je to môj život. Ja s tebou súhlasím, že to je tá dualita, ale ja to volám inak, že lineárny prístup, lineárne myslenie, lebo by sme ako keby v nejakej lineárnej rovine, kedy my riešime, že tu je práca, mám nejaký čas na prácu, rodinu, neviem čo, mám to mať v balance. A ja si myslím, že tá naša potreba je práve, že balancovať presne, že tú myseľ, dušu, hej, telo, hej, lebo telo potrebuje mať energiu, lebo podľa toho funguje myseľ. Myseľ je skvelá, hej, my sme silno v hlave, hej, že vlastne rácio, koncepty a tak ďalej, ale veľa ľudí ako keby nechce porozumieť tej svojej duši a tu sú rôzne akože náznaky a práve ja si myslím, že aj choroby vznikajú tam, že ľudia sú vyčerpaní z toho, že robia veci, ktoré nie sú v súlade s ich dušou. Mm. Hej? Lebo racio povedalo, že musím zarobiť na rodinu a toto. A to je ťažké, lebo to je vlastne akože ten strach vystúpenia z tej dogmy. Hej? Že vlastne ty máš ísť do seba, do nejakej duše a zrazu si na rovinu povedať, že doriti, tak ja v tej korporácii to nemá zmysel. Hej? Tak no len potom ľudia, potom sa mi zdá niekedy, že ľudia chytia také mylné dojmy, že tak teraz musím
dať výpoveď. Musím ísť najprv do Nepálu a potom si založím vlastnú pekárničku a vtedy budem šťastný. Len podľa mňa tá zmena fakt musí nastať vo vnútri toho človeka, že zmení si ten mindset a akoby ten postoj k životu. A vtedy nastáva zmena a môže pokojne v tej korporácii zostať aj do konca života, ale bude iný, ako keď s tým istým postojom si myslí, že to za ňo vyrieši Nepál a vlastná cukrárnička. Tak. Takže... A ja si myslím, že ľudia celkovo podceňujú, a ja som to podceňoval a to len chcem zdieľať, že podceňujeme vlastne hodnotu, volajme to trénerov, koučov, volajme to sprievodcov života v rôznych témach, lebo tí ľudia sú tu, vieš, tí ľudia niečím prešli a ty nepotrebuješ ísť do Nepálu. Hej, že na čo, ty tam pôjdeš do hôr a čo na čo tam prídeš. Hej, ty potrebuješ nemáme človeka seriózneho, dajme tomu psychológa, terapeuta, takého, to je jedno, každý nech si nájde niekoho, hej, ja to hovorím, že trénera, mysle, tela, duše, to je jedno, tak keď máš trénera v športe a ty vieš s ním riešiť svoju konkrétnu vec a tam prídeš k tomu strachu a prídeš tej svojej výzve, hej, a potrebuje ti, ja hovorím, že dobrý terapeut, mne to bolo tak pekne myslené, že ti vstúpi do hlavy, popreukladá nábytok a ty ideš sama ďalej, pracuješ o sebe, ale to je tu a teraz v tomto prostredí, lebo na čo je dobré, že ísť do Nepálu za alebo na Sri Lanku, dobre, tak ty sa obnovíš na úrovni energie tela, trošku si oddychneš, ale koniec koncov prídeš zase späť do toho prostredia, hej. A tu sa potrebujeme adaptovať, my potrebujeme čeliť podľa mňa tomuto. A tak nie, možno to nemusia byť vždy nejaký oficiálny terapeuti, možno, že ľudia majú vo svojom okolí takých, ktorí im vedia ich nejako nasmerovať. Ale áno, ja mám tú skúsenosť, že pre mňa to bolo osožné, pretože či kamarát, či rodinný príslušník, aj najlepší kamarát, vždy sa na ten môj život alebo problém pozeral cez ten svoj filter veľmi osobnej skúsenosti so mnou a to nikdy nefungovalo. A dokonca som sa odnaučila niektoré veci aj riešiť so svojimi kamarátkami, lebo to sú potom také tie kávičkové rady, že ježi, na to sa vykašli, tak to je úplne zle celé. No. A potom zase chlapi pri pive si hovoria, že vykašli sa na ňu sprostaje. A to sú také tie terapeutické rady, ktoré človeka nikam neposunú. Ale mne to fungovalo, ja to mám rada. Ja si myslím, že tak ako chodím do fitka alebo na jogu, nie len vtedy, keď mám pocit, že pribrala som alebo chrbát ma boli, ale robím to priebežne, aby som si udržala nejakú... nejaký ten svoj fit pocit, tak to robím aj s jednou terapeutkou, aj keď je pravda, že sa s ňou stretávam už veľmi, veľmi málo. Ale ako keby tie nástroje, ktoré som od nej získala, viem sama použiť. Hej? Čiže ako keby ten tréning stále je a nevyhľadávam, pravdu povediac, ani nejaké semináre, knihy, nie som teraz v tom období, ale vnímam, že život mi prináša veľmi presne naordinované lekcie, ktoré vie, že aktuálne potrebujem. Keď sa deje niečo, čo mi trošku tlačí na môj otlak, tak viem, aha, tak toto je teraz pre mňa tá lekcia. Viem, čo mám robiť, poznám tie nástroje a tak si to tak šolichám a piplem. Ale už poznáš tie nástroje, čiže už si získala nejaké nástroje tej seba, jak sa povie, seba kontroly, seba poznania. Že seba teraz... poznania alebo seba regulácie. Seba práce nejakej, tak práce so sebou. A práve preto ja tým, že som veľmi racionálny typ, tak takto s tým viem fungovať. Ja neviem fungovať s tým, že si pôjdem zatancovať do lesa a mám pocit, že ma premkol duch lesa, ale ja práve potrebujem byť tá, ktorá, aha, teraz sa tu deje niečo, čo mi prekáža, čo neviem prijať, tlačí mi to na otlak, čo to znamená? Znamená to, že rozbalujem to klopko, prídem k tomu, že mám z niečoho strach a potom to klopko rozbalujem ďalej, až kým zistím, že nie je z čoho mať ten strach. A vtedy idem ďalej. Mám pocit, že tá denná malá lekcia, ktorá prišla, je odfajfknutá. Už cítim, že ten otlak tak netlačí. Možno príde znova, zatlačí trošku menej. A potom to tak dočisťujem. Takže to je taká akože moja technika toho fitka mentálneho. Tak to je... fantastické. Nie, je to dôležité. Ja k tomu len poviem, že ja tiež už som akože chodím, že konferencie, seminára. Prešiel som tieto veci, bolo to dobre v nejakom čase. Teraz nevidím ako... V mojom období života to vidím fakt, že individuálna práca, že jak sa hovorí, že ja chcem svojho ako keby kouča, ktorý mne sedí a idem proste a idem tam a idem do tých strachov, idem do tých proste vecí, ktoré ma, jak sa hovorí, že trápia a vidím tam veľký zmysel. A ja, že skrátka, jak sa hovorí, že športovci, hej, Jaromír, Jager a títo, že majú svojich mentálnych koučov, ja si myslím, že my to len veľmi podceňujeme, že samozrejme, že kto je v živote v pohode, nepotrebuje, ale keď niekto podáva vlastne podnikateľ, manažér, má rodinu, akože viacero vecí, je tam ten výkon, hej, môžeme to tak nazvať racionálne, je tam proste dosť toho. Máme nejaký väčší tlak. Alebo je tam viacej vzťahov, hej, že, alebo sú tam z rodiny nejaké vzťahy. Proste je tam tlak. Čo nalejme si? No? aj tak sa to dá riešiť, že si nalejme. Že vtedy sa to zíde.
A tej sa tu zíde. Ale ja si myslím, že to aj tak je o tom, že ako si človek čo pripúšťa. Lebo môže byť zase človek, ktorý... Ja to vnímam na tej úrovni, niektorí sa ma pýtajú, že ako to zvládaš, keď toľko ľudí ťa rieši. Tak potom, ako si to človek pripúšťa, lebo tak, ako si hovoril, že keď si podnikateľ, top športovec, že vtedy je väčší tlak, ale ľudia si tie tlaky, tie stresy často vyrábajú sami, že aj dáma, ktorá možno pracuje niekde od 8. do 2. V nejakom úrade a má tam kolektív dvoch ďalších kolegyň, sa môže doma z toho rúcať, že ju jedna ohovárala. Oveľa viac, ako by som sa mohla ja rúcať za to, že mám niekoľko tisíc haterov. No dobre, a teraz vieš, súhlasím s tebou. A teraz vlastne tu je tá úroveň, hej, ja to volám tá prvá lineárna, že my sa stretneme na kávičke a ja poviem Adela, že keľu, že to je taký tlak, ja tam sociálne médiá tam mi napísali, ja už som z toho unavený. A tak a ty povieš, neber si to osobne, Dušan, však v pohode, však ty máš len 20 tisíc followerov, ja mám 40 tisíc a zvládam to, však to je v pohode, to si zvykni, hej. A vieš čo, nepomôžeš mi tým, hej. Uh-huh. A... Ale ja nehovorím, že to by sa malo takto riešiť. Ja len hovorím, že každý to prežíva podľa svojho osobného. Ale teraz sa spýtam, že či si nemyslíš, že vlastne ako keby o tom dosť rozhodujú také tie podvedomé vzorce a možno tie volajme to, vieš, že človek vyrástal v nejakom prostredí, v nejakom detstve, histórii, ako keby tá minulosť, ktorá tam je u človeka, hej, no. Že vlastne vidí, že je rovnaký človek, ktorý je s tým úplne v pohode, hej, a nerieši, a druhý človek má z toho traumu. Z toho istého, hej. No jasne, že nás definujú vzorce, výchova, ale veď to sú tie momenty, ktoré sa nám potom vracajú v dospelom živote, v tých drobných lekciách, v tých strachoch, v tých trabloch, ktoré môžeme takto akože prečisťovať, veď ten základ má dostať. A aká je tvoja teda tá technika toho prečisťovania? No toho, že príde niečo. Ja nie som ten človek, ktorý vyhľadáva nejaké aktivity, že tu je 10 bodov a krokov, ako si zlepšiť svoje duševno. Nehovorím si ráno pred zrkadlom, že dnes bude skvelý deň, ja som fantastická. Ale iba tak prijímam život, ako ide, vnímam ho a keď príde niečo, čo sa mi nepáči, tak si uvedomujem, že sa mi to nepáči. Uh-huh. Nejdem hneď do reakcie, hovorím si, OK, prečo sa mi to nepáči, prečo sa ma to dotklo, čo sa ma dotklo, mi chce povedať. Mm-hmm. Aha, znamená to, že sa si cítim ohrozená, že mám strach z niečo, prečo máš ten strach? No a teraz si predstav, že by sa to naozaj stalo. Čoho sa bojíš, čo sa stane? Rozmotávam klopko, zistím nič. Akože prečistujem si tie situácie. Vizualizuješ si aj ten strach? Nevizualizujem, ja si to tak iba sa tak sama so sebou rozprávam. Hej, že no dobre, a keď sa toto stane, tak potom čo? Dobre, a potom keď sa toto stane, tak potom čo? Potom sa stane toto, no a potom čo? Čiže vstupuješ do toho strachu nejakým spôsobom? Rozkladám si karty, to klopko, ktoré sa ma dotkne, si ho rozmotám a že z toho slíš a zistím, že je to vlastne slíš, že to nie je klubko. Ale to je fascinujúce, čiže keď to tak môžem uchopiť, tak ty začneš od seba. Že nezačneš riešiť, že aha, tak tento ma chce ako keby... A tak jasne, že to nie, a tak to asi hádam, tým by sme nič nevyriešili. Ako to nie je o tom, že začať od seba, že pripisovať si vinu, to je veľmi iný pohľad na vec. Ale že sa pýtaš, prečo sa ma to dotýka. Prečo sa ma to dotklo, áno. To znamená, že sa ma to dotklo možno preto a 99% sa ma dotklo niečo, čo vychádza z nejakého starého vzorca, lebo som bola vychovávaná takto, pretože my, čo aj viem... Ja sa schválne pýtam, lebo ja v mnohých týchto debatách, volajme to krčmové reči, alebo čo, tak zažívam často to, že tento urobil to a to a on mi chce zlé a to oni sú takí a oni sú takí. Tak to ja sa s tým už úplne nestretávam. Ja akože mám vo svojom okolí ľudí, ktorí už chápu, že to okolie ti v podstate len niečo zrkadlí alebo že ti niečo hovorí aj o tebe. A ty nechodíš do krčmy na pivo. Vieš čo, chodím, ale tam riešim úplne iné veci. Takýchto akože filozofií nejdeme. Čiže je jasné, že to človek musí riešiť od seba, ale opäť je dôležitá tá formulácia, že to nie je o tom, že to je moja vina, hej? Ale ako náhle sa ma niečo dotýka, tak mi to dáva o mne signál. Prišla mi pošta, že prosím vás, tu niečo nemáte vyriešené, skúste si to vyriešiť, lebo príde vám upomienka zase o týždeň, o dva. A čím viac, alebo čím menej to budete riešiť, čím menej sa tým budete zaoberať, tým väčšie budú tie žlté listočky a potom vám príde raz aj balík a to už ako možno aj neznesiete. Hej, takže takto postupujem, lebo niektorým ľuďom, ktorí akoby sa vyhýbajú riešeniu tých vecí, ktorí sa ich dotkli, tak sa im to opakuje a rastie to a potom nechápem, prečo no z ničoho nič sa takáto dráma stala. No nebolo to z ničoho nič. Tak je to tak, no, lebo to je vlastne tá otázka, ktorú aj naši fanúšikovia mali najviac na teba, že ako to tá Adela robí, že je taká, že ak sa hovorí, v pohode, hej, že ako vlastne kultivuješ tú svoju vnútornú silu a
A tak akože nie som vždy 100% v pohode, alebo mám aj svoje momenty, kde poviem, kde to velenie viac preberie to ego, ktoré mi začne nahlodávať mysel, začne hovoriť, toto by malo byť asi inak, toto nie je v poriadku, tu by si sa mala hnevať, tu by si mala bojovať, lebo ego pracuje s týmito nástrojmi, ale už natoľko, ako si myslím, a samozrejme, že máme všetci na seba slepý uhol, ale domnievam sa, že natoľko v tej chvíli o sebe viem, že si to tak vypočujem, počúvam to, tak teraz sa tu o mňa to ego pokúša a neuveriť tomu, neprepadnúť tomu, nereagovať. Čiže môžem to uchopiť tak, že ty vlastne sa snažíš na seba pozrieť z vrchu na nejakú Adelu a nestotožňovať sa úplne s každou emóciou, ktorá s každou emóciou, myšlienkou, čo tam cirkuluje a snažíš sa získať taký odstup a pozoruješ, tak si hovorila, dekomponuješ. Hovoríš si, aha, čo keď, hej, má tá Adela pravdu, nemá. Má, hej, má to moje ego pravdu, ja väčšinou nemá, ale to zase neznamená, že nemám spontánne reakcie, ja si niekedy dovolím aj vybuchnúť, ale ja to celý čas pozorujem, lebo ja si hovorím, teraz ideš povedať tomu človeku niečo fakt nepríjemné, ja mi veľmi nepríjemné. Niekedy a aj to poviem a hovorím si, a určite uvidíš, jak sa ti to hneď vráti, lebo viem, že sa mi to hneď vráti. Aha. A ono sa to vždy aj udeje, ale doprajem si to, ako byť aj takáto, s tým, ani neísť do boja, lebo ten nemá zmysel, ale nechám to tak niekedy. Niekedy už viem, že vstupujem do konfliktu vedome, že a teraz sa tvoje ego chce hádať a chce si cucnúť energiu a ty vieš, že je to zbytočné. A aj tak to niekedy urobím, lebo som len človek. Ale na druhej strane stále je tam moment toho vedomia, toho, že to robím, že sa nestratím sa sama sebe úplne. A keď sme sa bavili o tej seba dôvere, tak ja napríklad neviem úplne, či ju mám a ja mám pocit, že som to tak odovzdala niekde ďalej a veľmi mi to pomáha, že ja mám takú akoby, že bohodôveru viac ako nejakú sebadôveru. Ja neviem, ja nemám ten pocit, že keď idem niečo robiť, že hovorím si, že urobím to super, fakt to urobím dobre, lebo som dobrá. Ja si to nejak prirodzene neviem povedať, ale zároveň si ja nehovorím, že som na nič a že určite to pokazím. Ja si nehovorím nič. Ja neviem sa takto nejako vnútorne. Ty dobre, vstupuješ tak neutrálne. Veľmi neutrálne do toho vstupujem a hovorím si, že ja to odovzdávam do rúk, dianiu, vesmíru, Bohu, tej dokonalosti, jak to má byť. A ja sa vlastne nemám čoho báť, lebo bude to, jak to má byť. A keď to aj napríklad pokazím, je to v tom danom momente to najlepšie, čo sa mi mohlo stať, lebo potrebujem zažiť pokazenie situácie. Hej? Čiže keby som do toho vstupovala s tou seba dôverou, tak sa vlastne sklamem, lebo som hovorila, že to bude super a teraz som to pohodila, tak čo sa stalo? Čiže neviem povedať, či to je taký alibizmus, ale tým pádom ma ako keby menej veci rozhadzuje, nemám nejaké očakávania od seba. Hovorím si, že to, aká som, je úplne v poriadku. Dokonca aj vo chvíľach, keď mám pocit, že som zlyhala, alebo že možno som nezareagovala najlepšie, lebo taká som, v takom som leveli. A z môjho konceptu to je inak vyjadrené a mne to tiež pomáha, že nevstupujem do toho mysľou, že racionálne hodnotím, že čo jak má byť, hej, že tá seba dôvera je, že toto som sa naučil, teraz toto som pripravený, toto bude tak, hej, plán je taký a taký, vstup je vtedy a vtedy, hej, ale že vstupuješ do toho srdcom, hej, že ideš tak ako keby, že otvoríš sa tomu a teraz, že som tu a teraz som vďačný za túto situáciu a poďme si to akože užiť, že idem do akcie, hej, že je to také, že to som vlastne, ja som sa to vytrenoval, som zistil, ja som tak pátral po tom, že odkiaľ to aj trošku mám, ale kde som to vlastne ako keby tak uchopil. Tak u mňa to bolo vlastne presne ten tréning, že ideš pravidelne na to javisko, keď som tancoval v Lučnici a keď si nováčik, tak to je, vieš, také, že riešiš toto, čo keď sa pomýlim, ako, nestihnem, prezlek. A tréningom ideš viac do toho srdca, začínaš si to užívať a tak ďalej a potom ty už si pripravená na to, že sa tam pomýliš, že sa to proste doserie, lebo stanú sa situácie a vlastne a vieš tam adaptovať sa ale do toho. Ale aj v Lučnici. No aj v Lučnici. To je také prúsery. Najhorší je aj stres, že toto niekedy človek nespal, hej, že ty sa budíš na to, že sa nestihnem prezlek. Inak to sa, tak dobre, ale to sú také prirodzené veci. Ale to inak, čo hovoríš, zase nemení nič na veci, že mávam pred výstupmi alebo nahrávaniami, alebo rozhovormi, mávam trému, že to mám. To aj ja, to je ale taký, že ti tak akože buší trošku srdce. Buší srdce, stiahuje také zadok a to neznamená, ale že teraz je to nejaký sebadeštručný strach. Hovorím si, okej, mám trému, no tak to tak je. Takto moje telo reaguje a idem s tou trémou, nejdem s ňou bojovať, to je základ, ako bojujete s trémou, nijako. Ja ju privítam, myslím si, ale ako to máš, ty to mám zaujímavé, lebo ja to pozorujem na sebe, to je napríklad ten eustres. U mňa je to absolútny eustres. To moja manželka, že... Čo je to?
je taká, že tréma a tak ďalej. A tak ľudia sú takí, že dobre, že potrebujú potom urobiť nejaké že dýchové cvičenie, ukľudniť sa a tak ďalej. Hej, možno nejaké mentálne cvičenie, že akože vstúpia to. A ja no aj sa až trasiem od radosti. A to neviem, že to je pre mňa eustres. Hej, maximálne. Čím viac ľudí, výraz? Čím viac ľudí, tým lepšie. Aha, tak toto ja nemám, že čím viac ľudí, tým lepšie. Ani neviem, že či sa trasiem od radosti, ale... Ale nejdem do toho s nejakým sebadeštrukčným strachom. Jednoducho moje telo vykazuje znaky trémy, to tak robieva a tak to nejako bude a nejak to dopadne. No, čiže nejak sa ako nad tým asi zamýšľam. A tak ty máš také, ty máš fakt umenie toho, že ty ako aj začínaš, aj otváraš to. Možno aj teraz si tak uvedomujem, že často, ak otváraš tie veci, tak ty ako keby ošetruješ tú trému až pre celé ako prostredie. Ale áno, a to nie vlastne, vidíš, možno, že tá tréma nie je ani tréma, je to nejaká energia, ktorú cítime a tá tak. Energia je taká neistá. Lebo vlastne to obecenstvo ti dáva taký pocit neistoty, pretože to obecenstvo je tiež neisté, ale nie v zmysle strachu, ale sedí tam a hovorí, nevie, neviem, čo ma čaká. A tá akoby tá zvedavosť sa môže tak zhmotniť do takého pocitu, že my nikto nevieme, čo nás čaká. A myslím si, že takým dobrým spôsobom, alebo to, čo mne funguje, ako to tak nejak roztopiť, je vyložiť karty na stôl. A vždy, keď aj príde nejaký moment takého napätia, alebo že niečo nejde, mala som hostku, ktorá fakt mi odpovedala áno, nie. A teraz už som cítila aj tú energiu z obecenstva, kde všetci boli takí, že jaj, čo s tým, jak sa z tohto vyšolicha tá Adela, všetci tak spoločne sme trpeli, aj si hovorím, že už nemôžeme im tu ďalej trpieť, veď ľudia si zaplatili, aby mali príjemný večer, tak vtedy som takú tú guču, ktorá sa tam zmotila, tak to položila na ten stôl a hovorím tej pani, že môžem to na chvíľku zastaviť, ja mám pocit, že ja asi neviem robiť rozhovor, alebo niečo robím zle, lebo vy mi hovoríte iba áno, nie, že čo mám robiť? Takže tererera, a ona taká, že jo, tak promiňte, to, a mne to nejak, akože je to tak nejak nedošlo a ona zrazu v tom momente, ako sme tú guču akože rozbili, tak sa to tak roztopilo a ona zrazu začala rozprávať ako najväčší entertainer, ale nie na silu, len aj v nej sa akoby niečo roztopilo a zrazu to bolo veľmi zábavné. Ale nehovorím, že to treba robiť na silu, lebo niekto potom z tej trémy vyjde na pódium a začne hovoriť, že no, mám strašnú trému, ale tak ja verím, že to nejak zvládneme a u mňa ťažko sa mi dýcha, no potím sa, no vidíte, už tu mám aj spotené pazuchy a už je takéto príliš akože seba riešenia svojej trémy a to už asi tiež obecenstvo nepríjma, čiže tak nájsť akože ja, toto spoločné. Že to je taká spoločná úprimnosť, že vlastne nebáť sa povedať tak, jak je a keď to je krásne. Áno. No. Nevždy je to nutné. Takže ja si myslím, že fascinujúce, že tie debaty s tebou sú veľmi zaujímavé. A mám tu ešte také, že, no. Vieš, že ja, no, aj niektoré také, že splniť veci, čo sú vlastne, že vieš, že ľudia sú zvedaví a teraz len ja akože z pohľadu tej našej výživy mám také dve veci, že takú za úlohu zistiť. Aha. A to je, že prvá vec, že či si vegánka. Nie. Hej, a že možno aký je tvoj pohľad na túto filozofiu. Mm-hmm. A druhá vec je len taká normálna, že ako keby aký je taký ten tvoj režim, že ľudia... Stravovací, že dobre vyzeráš, v pohode, hej, zdravo a že ako to máš ty, hej. No, skúsim to nejako zhrnúť. Myslím, že je to striedmosť. Aj cez koronu som vlastne zistila, že jem zbytočne veľa a pričasto, lebo máme čas ráňa ako obeda večere. Teraz... Práve to trávenie sa mi ozvalo nejako. Čiže som začala viac počúvať svoje telo. Kedy mám hlad, vtedy sa najem. Nehovorím, že som stále v tom fastingovom móde. 2:1, ale mám aj také dni, keď prvýkrát sa najem, ja neviem, na obed alebo o druhej po obede, aj teraz, keď je teplo. Bavila som sa dokonca o tom dávnejšie aj s Matejom Totom, našim olympionikom a majstrom sveta. A on tiež hovoril, že veľmi počúva svoje telo, že niekedy celý deň nie je, lebo to telo si to vôbec nepýta. A že na to treba reagovať, že netreba jesť len, pretože je obed, raňajky a večera. Takže asi tak, nejem zbytočne veľa. Snažím sa jesť kvalitné veci, to znamená, že veľmi zriedkavo sa stane, že nestíhačky, lebo ideme v noci z nejakej akcie, tak si dám hot dog na pumpe, ale akože aj to si viem v sebe potom ospravedlniť, akože nie som teraz taká, že toto nikdy v živote radšej umriem od hladu. Ale tieto extrémy... Keď máš možnosť, vyberáš, že hej, ale keď aj sú, na pumpe lepšiu možnosť, alebo niečo, ale niekedy chytím, som tak dezenergizovaná, že vyslovene potrebujem takto, že hot dog, ale to je naozaj raz za čas. Čiže väčšinou si myslím, že jem veľa ľahkej, zdravej stravy. Nie som vegán ani vegetarián, skôr z takého
eticko-ekologického hľadiska si myslím, že mäso netreba veľmi konzumovať aj z toho dôvodu, že robí enormnú uhlíkovú stopu a že vzďaleka ho nepotrebujeme toľko a v takej nekvalite, ako ho konzumujeme. Tak. Takže v reštauráciách si napríklad lososa nedám, lebo to je určite taký ten granulovo-antibiotický krmený losos. Ja viem ti poradiť, kde v Bratislave majú lososa, ktorý je chytený na háčik. Na háčik a kde je z tej... Ale je z Kanady, no. Kanadsky. Ale priplatíš si za to. Akože ja si myslím, že to je fér. Áno, áno, však zase to je fér. Čiže takto to vyvažujem a mám zase svoju nutričnú, by som povedala, kamarátku, lebo s ňou neriešim nejak na dennej báze veci, ale ona naozaj študovala human nutrition v Amerike a veľmi sa v týchto veciach orientuje, čiže v tomto jej aj dôverujeme. Ja beriem od nej taký ten nepasterizovaný ovčí kefír, dáme sa ešte veľa tých kultúr, takže to si dávam si aj nejak akože tieto výživové doplnky prírodné a tak akože... Možno sa spýtam, že odkedy si tak začala v podstate tie kultúry, volajme to, že baktérie a tak ďalej trošku viac vnímať a že ako vedome konzumovať, tak cítiš nejaké také že zmeny? Pretože akože z pohľadu môjho a tých štúdií a aktuálnej keby vedy, tak je to akože toto jeden z kľúčových bodov, hej, toho vstupu, ten mikrobióm a že ani nejde o to, že niekedy, že či ako keby zješ niekedy ten hot dog, lebo keď máš ako keby výbavu bakteriálnu na 70-80% akože silnú, tak to zvládne. Hej, a tie tvoje baktérie tam, že rozhodujú proste veľmi. Áno, veď to je to, že to črevo musí byť zdravé, aby vedelo prijímať tie živiny. A pokiaľ a práve tieto kefírové veci to vytvárajú to podnebie na to, aby vedelo črevo prijímať živiny. Ako náhle to tam nie, môžeme my jesť najzdravšie veci, tá živina sa tam nedostane. Čiže ja rozumiem tomuto bartru, ktorý tam funguje v tom tele. A neviem úplne, či som spozorovala nejaké zmeny, lebo ja som sa vždy vlastne stravovala relatívne dobre, čiže ja som nikdy neriešila nejaký závažný problém, že teraz cítim, teraz mi to fakt, že pomohlo. Tak ale teraz si mi to povedala, ako keby som to mohla len dekomponovať, že viac počúvaš svoje telo, že a to sledujem aj na sebe, že skrátka je teplo, toto, že teraz nie je 12 hodín, obed a tak ďalej, že nejem. Príde potom hlad, prídu tie hormóny, že áno, teraz potrebujem doplniť, najem sa a potom zase asi, že proste nejem. Hej, a niekedy je to chuť, že najem sa, potrebujem nejaké viac trošku cukrov. Najmä tomu, že príde tam tá chuť na sladké, tak si vyberiem niečo zdravosladké. A zase, že sú proste rôzne veci. Ja si myslím, že to je aj fascinujúce, že aj u športovci, ak Matej to hovorí, že ja to sledujem, že človek, keď je vo výkone, v tom strese, že menej je. A potom príde ten regeneračný deň, tak to proste normálne, že váliš, hej. A že... Áno, áno. Aj to si tak viem dopriať. A niekedy moja večera spočíva v tom, keď sú také horúce dni, že večer polievam terasu. Máme takú terasu z bytu vychádzajúcu a tam mám nejaké paradajky nasadené a ja milujem si odtrhnúť mokrú, ešte teplú, slnko vyhriatú paradajku. Zjem takto 4 a som vybavená, lebo som cez ten deň veľa jedla, možno sa málo hýbala a hovorím si, okej, to mi asi stačilo, už nemusím ísť ani do tej chladničky, nič ďalej riešiť, sa tak napasiem. Takže áno, toto vnímanie tela, ale to sa mi tak možno postupne dostáva. A je to také moje, neviem, či to robím vždy úplne najsprávnejšie, ale myslím, že aj v tomto sa nejak posúvam stále. Máš nejaké veci, ktoré ti zaťažujú trávenie, že vieš, že napríklad, že mlieko nie, alebo myslím, že niečo máš také, že už poznáš to svoje telo, ale zase, že veš, lebo ty keď teraz povieš, že všetko zmierov a tak ďalej, pohodne, ale reálne asi máme také, že svoje jedlá, že ktoré že si poviem, že toto nie je pre mňa, že si proste nejdeš na večeru, že teraz, že proste rebra s kyslou kapustou. Lebo ja to napríklad mám rád, aj mne to bravčové robí dobre. A horšie mi robí chlieb a nejaké také ako keby veci iné, aj také pečivové. Nemám ja úplne tú teóriu, že úplne všetko z mierou. Sú pre mňa aj také veci, že toto pokiaľ nemusíš takto nejedz vôbec. To sú pre mňa také že sladkosti. To sa zase ale stáva, keď máme porady kreatívne, tak tam sú Kinder čokoládky a tam zjem aj dve. Ale to viem, že to nie je úplne OK ísť. Teda nehovorím, teda túto značku nechcem nikoho dehonestovať, ale že sladkosti ako také je pre mňa, to je viac menej pre mňa tabu, že to radšej si dám dobrý koláč u niekoho, kto to upiekol. Takže toto asi a potom také tie mikrovlnkovo rýchlo prihriaté polotovarové všelijaké blbosti. Takže to vlastne také, že už to tak vnímaš, asi tam nie je tá že už to ani, a to nemám ani, že to si musím odoprieť, to je, že to je mimo mňa, viac je takýchto vecí. A ja mám také, že ako keby už vnímaš, že to v tom nie je ani energia. Hej, že... To nič. Ale niektorí ľudia si také absurdné sladkosti kúpujú, že tomu vôbec nerozumiem, alebo že majú chuť, že celý za večer zjedia celú čokoládu. No to sú pre mňa veci. Ono tiež, ja nie, to sa mi nestáva. Však mám čokoládu, hej, že 50, ja aj z tej našej čokolády proste zjem maximálne polku. A to som úplne sytý, až mi je ťažko, alebo čo, že... A mlieko.
mlieko, áno, mlieko vnímam, že a mlieko mám rada mliečne výrobky, ale normálne si stále musím hľadať nejaké kokosové iné alternatívy, lebo to vyslovene cítim, tak ako pri chlebe, že tam sa dejú také náfuky, ťažoby a vyslovene, že hneď. Tak je to dobré poznať sa, ale aj povedať aj to, že ako tak. Adela Vočeno, ja ďakujem. Je tu teplo už. Už je teplo, už máme leto, takže takto v lete po korone a s takými aj vyhliadkami, ako sa hovorí, kultivácie tej svojej síly, že aj na ďalšie obdobie, ktoré bude v jeseni a to, čo nás čaká, myslím si, že nie je to ľahké, treba to povedať, aspoň, že situácia v spoločnosti podľa mňa je náročná, ale zase treba mať pozitívne vyhliadky a myslím, že môžeme začať len od seba. A ja si z toho beriem takéto len uzavrieť pre seba, že ako hovorí, že čokoľvek príde, tak sa budem pýtať, že prečo ma to ako keby irituje, prečo, čo mi to spúšťa, že začnem od seba. A tento odkaz si ja beriem dnes. Aha, tak to som rada, sa ti to bude fungovať. Odo mňa, alebo si radšej zober čokoládu, aby si nejedla tie také... Vieš čo, ja som človek, ktorý, keď by si sa ma teraz opýtala, že o čom sme sa bavili, tak ja si nepamätám, ale ja si to pozriem a budem potom guľať očami možno pri niektorých mojich veciach a rada si zopakujem niektoré veci, lebo viem, že mi tam niečo brnklo, cinklo, keď si hovoril a teraz si to neviem úplne spomenúť, takže ja potrebujem byť divákom. Tom som možno iný, že tí muži a ženy, toto mám často aj s mojou manželkou, že ona si proste mi tak povie, že ja si to nepamätám. Takže, jak si to nemôžeš pamätať? Hej? To je napríklad v tom priestore, že keď niekde cestuješ, hej, že kde mám ísť? Však sme tu 8 krát boli. Hej, však tu presne tu. Hej, ja si to nepamätám, hej, takže... Ale to len treba rešpektovať, že v tom sme iní, hej, že zase tak. Vy vidíte iné detaily. No, pozme, musíš vyviesť odtiaľ to. Tak dobre, tak ďakujem pekne, prajem krásny zbytok tohto leta a verím, že sa vidíme pri ďalšej nejakej príležitosti. Ja ďakujem za pozvanie.